Kaizen. Kaizen je japonský termín, ktorý znamená zmena k lepšiemu alebo neustále zlepšovanie. Je to filozofia a prístup, ktorý sa zameriava na postupné vylepšovanie procesov, systémov a správania s cieľom dosiahnuť neustály pokrok v priebehu času. Kaizen spočíva v identifikácii a odstránení neefektívnosti, plýtvaní a obmedzení systematickým spôsobom. Podporuje zamestnancov na všetkých úrovniach organizácie, aby prispievali svojimi nápadmi a návrhmi na zlepšenie. Neustále zlepšovanie ale nie je iba o zbere zlepšovacích nápadov. Kaizen zdôrazňuje dôležitosť tímovej práce, otvorenej komunikácie a proaktívneho myslenia. Zamestnancov podnecuje, aby aktívne vyhľadávali problémy alebo oblasti na zlepšenie a spoločne pracovali aj na implementácii zlepšení. Zahrňuje prípadne aj systém odmeňovania zamestnancov za zavedené zlepšováky. Aj najmenšie pozitívne zmeny môžu mať významný vplyv, keď sa postupne nahromadia. Ako hovorí jedno príslovie, jedna kvapka nevytvorí oceán, ale 1000 dažďov áno. Tým, že sa konštantne uskutočňuje veľké množstvo malých zlepšení, v globálnom pohľade vedia firmy zvýšiť produktivitu, kvalitu, materiálové úspory a zároveň znižovať náklady, ale aj počet nehôd na pracovisku. Ide teda o miernu progresívnu metódu, ktorá je opakom radikálnych zmien súvisiacich s pojmami ako prevrat alebo revolúcia. Predstavte si spoločnosť so zavedeným a funkčným kaizenom ako spoločnosť, kde každý neustále pátra ako detektív po spôsoboch, ako veci zlepšiť. S kaizenom môžu aj drobné zlepšenia viesť k veľkým výsledkom transformujúcim podniky smerujúcim k ich neustálemu rastu.